Tomuto bohu neuvidíš do karát. To je iný mariáš, čo mastí. Nikto to nehrá lepšie ako on. Má čosi zo satana. Videl som dieru v púšti, ktorú vypálil. Horí tam láva na dne mnoho rokov. Horúce oko do stredu zeme. Páli a parí sa a páchne odtiaľ zmar. Nedá sa zadusiť tá žiara. Memento. Hral v ponorke s námorníkmi mariáš, ale simultánne. Všetci sa utopili. On jediný vyplával. A to nehovorím o lietadlách, čo zmiznú. Ani o cínových rakvách po požiaroch. Sedí vo všetkých dozorných radách všetkých firiem sveta. Dokonca aj v tých, čo budú ešte len založené. Na poradách je stručný a vždy vie, čo chce. Zabil toľkých oponentov, že o tom cintoríne, kde ležia, sa dá povedať len to, že je chrapúnsky veľký. Ale je tam čisto. Tak to zase pr. Vence každý rok a hudba skoro stále. Má súbory bojovo krojované. Všetci sa volajú Alexander, ale len málo kto už s nimi nespieval. A toho čierneho zlata v metáloch jeho bojovníkov, posypaný bielým práškom, torta k meninám s jedinou sviečkou. Meno sa doplní dodatočne, keď trochu zhustne poleva. A poznáte jeho ségru? Pani Spravodlivosť? Tak to už nie je tá šubra s váhavým železom v ruke. Tá už nosí iné železo. Hoci ju so žiadnym ešte nepristihli. Žiadne togy. Nehambaté nôžky jej trčia spod suktičiek. Aj účes svedčí o tom, že je to pekne divá kočka. Hoci má svoje roky, aspoň podľa tradície. Ale stivá je. A všade má priateľov. Včera som ju videl na balete. Nadácie, krúžky, televízne okruhy, zábradlia a ploty, za ktoré sa masy zatvoria. Atómová energia do tých plotov. Prečítajte si brožúru o najčistejšej čistote. Je to intimnosť, ale to robí tá čistá bielizeň. Žiadna slepota. Tá všetko vidí, všetko zasiahne. Jedinou strelou na najvýš dvoma. Aj to iba pre istotu. Budete koktať, keď sa za vami obzrie na chodbe pri náhodnom stretnutí. A keď sa zastaví, podíde pár krokov, pre vás sa bude unúvať a nastrčí vám ruku kvôli bosku. Budete počuť svoje suché, našpúlené pery, ako v tom tichu spravia prásk. Toto sú naše chodby. Sme svoji. Toto sú naše železa. Sme svoji. Toto sú naše baby. Sme svoji. Hoci včera som tomu neveril, dá sa naučiť asi milovať.